September. Spievam pieseň septembrovú, už prichádza jeseň k slovu. Letí jeseň s pavúčikom, dovráva sa so školníkom. Pozrie v jednu, v druhú stranu, odomyká školskú bránu. Potom skúša starý zvonec. Deti, prázdninám je koniec. Na známo sa všetkým dáva mimoriadna zvláštna správa. Martinkovia, Zuzky, Jany, dohrať sa a zvaliť stany. Dovidenia, stará mama, o rok prídem vlakom sama. Maj sa dobre, biela katka, prázdninová kamarátka. S Bohom, svetojanské mušky, kde mám zošit, pero, tašky. Zvoní zvonec, nie ten z poľa. Vítaj, žiačik, škola volá. Vážení prítomní, ctení hostia, rodičia, pedagógovia, milí žiaci. To krásne slnečné leto školských prázdnin je neodvratne za nami. Začína sa škola a som presvedčená, že ste si všetci dobre oddychli a do nového školského roku načerpali dostatok síl a máte veľa chutí do učenia sa. V úvode slávnostného otvorenia školského roka 2012-2013 nás septembrovou básničkou pozdravila žiačka 4. ročníka Tereska Perašinová. Poprosila by som o veľký potlesk pre ňu. Osobitne na našom slávnostnom otvorení školského roka vítam ich vzácnych hostí. Magisterku Emiliu Šutovcovú, pracovníčku oddelenia školstva Mestského úradu vo Vrútkach, magisterku Drahomiru Kamenskú, pracovníčku Centra voľného času Domino a pani Annu Žilkovú, predsedničku občianskeho združenia Mudrasova. A teraz odovzdávam slovo pani riaditeľke, doktorke Erike Repkovej, ktorú prosím o slávnostný príhovor. Vážení hostia, vážený pedagogický zbor, rodičia, milí žiaci. Je tu opäť september, čas, kedy svoje brány otvárajú všetky školy, aby privítali v školských hlaviciach malých i veľkých obyvateľov. Vítajte opäť v škole. Chvíle nič nerobenia a pohody plné slnka, hier sú dávno za nami. Ostali už len krásne spomienky. Pre život vás mladých je potrebné vzdelanie, ktorého základ dostávate tu, u nás, preto s chuťou do učenia. V školskom roku 2012-2013 vás bude vyučovať 25 pedagógov, 3 vychovateľky a 2 asistentky učiteľa, ktoré budú pôsobiť v 1. až 9. ročníku. Srdečne medzi nami vítam naše pani učiteľky, pani magisterku Lenku Šluchovú, triednu učiteľku 2. A triedy, pani vychovateľku Ľubomíru Markičovú, asistentku učiteľa magistru Dušanu Tomčíkovú. A ešte vám niečo prezradím. Trieda 7A už nemá pani učiteľku Meravú, ale pani učiteľku Mistríkovú. V tomto školskom roku školu bude navštevovať 295 žiakov, budeme mať 17 tried a 3 oddelenia školského klubu detí. Do materskej školy je zapísaných 87 detí, ktoré budú rozdelené do 4 oddelení. Dnes poprvýkrát do školských hlavíc zasadnú naši malí žiačikovia, prváčikovia. Prváci, srdečne vás na našej škole vítam a verím, že si rýchlo na ňu zvyknete. Vaše pani učiteľky, magistra Helena Vargová a magistra Silvia Majerová, vás povedú svetom písmen a čísel. Naučia vás čítať, písať, počítať. Dôležitý je tento školský rok aj pre vás, milí deviatáci. V marci 2013 vás čaká testovanie vedomostí z matematiky a slovenského jazyka
ktoré bude vstupom do ďalšieho vášho vzdelávania, ktoré si vyberiete. Pripomínam vám to už teraz, aby ste zodpovedne pristúpili k učeniu hneď od začiatku. Odmenou vám bude prijatie na školu, ktorú si zvolíte. Teraz môžete ešte niečo preto urobiť. Vás ostatných čaká nielen povinné vyučovanie, ale aj bohatý popoludňajší program. V škole bude pracovať niekoľko zaujímavých útvarov, ktoré budú viesť naši pedagógovia. Výmenou za vzdelávací poukaz si budete môcť vybrať ten, ktorý vyhovuje vašim záujmom. Škola sa opäť zapojí do niekoľkých projektov, aby získala finančné prostriedky na modernizáciu vyučovania. Žiakov prvého stupňa čaká interaktívna učebňa. Nezabudnite ostať verní našej webovej stránke, kde nájdete všetko, a vy rodičia hlavne elektronickú žiackú knižku. Všetkým našim učiteľom prajem pracovné a osobné úspechy. Verím, že vy, žiaci, ich nesklamete. Vám, milí žiaci a rodičia, prajem radosť zo školských úspechov, veľa dobrých známok a chuť chodiť do našej krásnej školy. Našu milú slávnosť pozdravia aj našich vzácnych hostia, ktorým týmto odovzdávam slovo. Vážená pani riaditeľka, vážení hostia, milí žiaci. Len nedávno sme tu na tomto mieste stáli a lúčili sa so školou a nasledovali vytúžené prázdniny. Niektorí ste sa možno nevedeli dočkať tohto dňa, lebo nespomenúť spolužiačku, kamarátku, kamaráta, 2 dlhé mesiace sa už pre mnohých zdali byť nekonečné. Veď toľko vecí sa počas prázdnin udialo, toľko nových zážitkov sme prežili, že si ich nemôžeme nechať pre seba. Dovolte mi, aby som vám najprv pozdravila vašich učiteľov, oddychnutých, plných nápadov a chutí spolu s vami načrieť do hlbín múdrosti a vedomostí. Verím, že aj v tomto školskom roku vám ukážu cestu, ako sa najlepšie dostať do vytúženého cieľa. Predpokladám, že cieľom deviatakov bude úspešne zdolať všetky prekážky a v cieli strhnúť pásku s výkrikom "Dokázal som to". Práve deviatáci si musia uvedomiť, že jediná možnosť dostať sa k cieľu je systematicky a pravidelne pripravovať sa na vyučovanie. Po deviatakoch mi dovolte srdečne privítať našich prvákov. Začína sa dôležitá a významná etapa v živote. Etapa, v ktorej sa budú učiť najdôležitejšie veci života. Písať, čítať, počítať. Verím, že keď tu takto budeme stáť na konci školského roka, písmenka a číslice už nebudú pre nich strašiakom, ale milým kamarátom. Zabudnite všetci na slova, to sa nedá, to nedokážeme, nechce sa mi. Všetko sa dá, všetko dokážete, keď chcete. Možno, že sem tam sa niečo nepodarí tak, ako ste si predsavzali, ale poučte sa z tých a na budúce to urobte lepšie. Želám vám krásny nový školský rok. Milé deti, vážení rodičia, dovolte, aby som sa vám aj ja prihovorila ako zastupkyňa z Centra voľného času Domino tu vo Brútkach. Chceli by sme vám popriať do nového roku hlavne veľa chutí, elánu a to, čo ste si odýchli cez prázdniny, aby ste všetku tú energiu, ktorú ste získali, venovali do učenia. Samozrejme, nemôže človek sa len učiť celý deň a venovať učeniu, potrebuje si aj oddychnúť. A tak vám Centrum voľného času ponúka rôzne zaujímavé útvary, ktoré môžete navštevovať počas školského roka. A preto vás upozorňujem na plagát, ktorý je vylepený na dverách a vám menší môžu vybrať zaujímavý útvar rodičia, vy starší si viete vybrať sami. Nebudem dlho rečniť a preto vám do nového školského roku ešte raz prajem veľa chutí,
elánu a hlavne šťastia, lebo to je niekedy veľmi, veľmi dôležité. Dovidenia. Ďakujem našim hosťom ešte raz za krásne a príjemné a povzbudivé slova a dovolte mi, aby som na záver slávnostného otvorenia školského roka 2012-2013 povedala ešte niekoľko organizačných pokynov. Vyučujúci sa spolu so žiakmi presunú do svojich tried, kde budú plniť úlohy podľa plánu práce do 10. hodiny. Rodičia žiakov 1. A a 1. B triedy dnes absolvujú aj rodičovské združenie v jednotlivých triedách. Zápis žiakov do školského klubu bude na prízemí u pani vychovateľie Gunišovej, Vojvodovej a Markičovej. Obed pre strávujúcich sa začne sa vydávať v školskej jedálni od 10:30. Týmto považujem slávnostné otvorenie školského roka 2012-2013 za ukončené. Prajem vám príjemný deň a v novom školskom roku veľa úspechov.